Vítajte pri dnešnom videu, kde vám poviem moju úprimnú skúsenosť s touto farbou na obočie. Ako môžete na obale vidieť, tak výsledok je už za pár minút. Stačí si to odsledovať, aký silný odtieň chcete. Tak a ideme sa pozrieť na balenie. V balení sa nachádza teda vyvíjač farby. Musím teda pochváliť, že tento vyvíjač má takú neutrálnu vôňu, takže nie je to nejako nepríjemné. Ďalej máme v balení tento farbiaci krém, ktorý vlastne z tejto strany má aj takéto dieliky, aby ste si vedeli oddávkovať, koľko tej farby vám treba. A taktiež nemá nejakú nepríjemnú vôňu. Posledná vec v balení je takáto pomôcka na rozčesávanie, ktorá je mimochodom veľmi fajn. A ešte aj z druhej strany má takýto aplikátor na miešanie. Farbu si viete zmiešať v tejto časti toho balenia. A moje úprimné skúsenosti a dojmy z tejto farby sú pozitívne. S touto farbou od Sajosu viete dosiahnuť výsledok rýchlo, za pár minút. Aplikácia je teda jednoduchá, pekná, prirodzená farba. Musím teda povedať, že aj ten pigment chytá veľmi dobre, čo hodnotím ako veľké plus, pretože ja som vždycky mala problém s tým, že iné farby mi chytali do teplejšej hnedej, táto mi chytá ten studenší odtieň. Farba na obočie má jednoduchú aplikáciu, aj tá samotná konzistencia zmiešanej farby je veľmi príjemná. Farbu by som teda ohodnotila pozitívne. Nedráždi pokožku, teda aspoň menej nepodráždila. O čom by som teda polemizovala je tá cena. Ja som ju kupovala v DMK za 10 eur, čo si myslím, že na farbu na obočie je dosť vysoká suma. Na obale som sa nedočítala, ale vraj má táto farba aj vegánske zloženie. A jedno také veľké mínus je podľa mňa tá výdrž. Oni na obale píšu, že vydrží až 40 dní. Za mňa sú to také 2 týždne. Neviem teda, či je to len moja skúsenosť, ale dlhšie mi tá farba nevydržala. Takže v celkovom hodnotení by som tejto farbe dala tak 8,5 z 10, 8 z 10. Ak si náhodou farbíte obočie doma a máte nejakú farbu, s ktorou ste fakt, že naozaj spokojní, tak budem rada, ak mi do komentu napíšete svoje skúsenosti alebo nejaké rady.